Prvé minúty zápasu ovládli hráči Nitry a po 5 minútach sa dočkali úvodného gólu. Domáci Spartak sa nevzdal a pridal na obrátkach. Šancu na vyrovnanie hráči dostali po strele z priamého kopu, ktorú však brankár Nitry dokázal vyboxovať do bezpečnej vzdialenosti. Hráči Spartaka sa pokúsili o strelenie vyrovnávajúceho gólu v závere prvého polčasu, ale brankár Nitry si zo strelou poradil. Druhý polčas Spartak začal aktívne a ihneď v úvode ohrozil bránku súpera. Dlho očakávaný gól prišiel v 55. minúte zásluhou Čanturišviliho. Spartakovcom prvý gól v zápase zachutil a krátko na to prišiel aj gól, ktorý ich poslal do vedenia. Počas druhého polčasu bola lopta väčšinou v držaní Spartaka, ale k výraznejšej šanci sa domáci nedostali. Zápas sa začal dramatizovať v posledných minútach a hráči Nitry z Trávnika nechceli odísť bez zisku bodu. V nadstavenom čase dokázali streliť vyrovnávajúci gól, ktorý výrazne ovplyvnil psychiku hráčov Spartaka. To, čo už nikto nedúfal, prišlo v posledných sekundách nadstaveného času, keď Nitra zvýšila svoje vedenie. Ja dúfam, že sa to konečne otočí, lebo tých zápasov bolo v tejto sezóne veľa, kedy sme dostali v tých posledných minútach góly. A vlastne veľa bodov sme tak postrácali a dá sa povedať, že dneska sme z nuly získali 3. Prehrali sme zápas, ktorý sme mali ale na 90% vyhratý a bohužiaľ, dostali sme také góly v 90. a 90. neviem ani ktorej. To sa ťažko hodnotí. Nitra zápas dotiahla do úspešného konca a odniesla si so sebou všetky 3 body.